A tam kde sa chváli Pán Boh, kde sa modlíme chváli, kde spievame Bohu, tam sa deje presne to isté, čo sa deje hore v nebi. Neviem, či ste nad tým rozmýšľali, čo sa deje v nebi, ale v Biblii sa píše o tom, že v nebi sú anjeli, sú tam svety, sú tam obrovské zástupy anjelov, archangelov a rôznych iných tvorov, ktoré spoločne vzdávajú Bohu chválu. A keď my začneme tuto chváliť Boha na zemi, tak sa deje to, čo sa deje v nebi. Proste zem sa spája s nebom. A v modlitbe Otče náš sa modlíme, že buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Božia vôľa je to, aby to, čo je v nebi, bolo tu na zemi. A viete, v nebi nie je strach, v nebi nie sú choroby, v nebi ľudia nie sú nešťastní, v nebi sa ľudia tešia, v nebi proste sa radujú z toho, aký je Boh veľký a vzdávajú mu chválu. A my keď toto robíme tu na zemi, tak tu sa uvoľňuje to, čo je v nebi a to, čo je v nebi, sa môže diať tu na zemi a to máme robiť. A Ježiš to robil celý svoj život. On všade, kam prišiel a niečo nesedelo na zemi s nebom, niekto bol chorý, niekto trpel, niekto proste nevidel, tak Ježiš sa ho dotkol a uzdravil ho. A takisto aj za nás hriešnikov on zomrel, on proste nás vykúpil. A viete, ja neviem, či ste sem dnes prišli, ale Boh pozná vaše srdce, Boh vidí do každého jedného z nás. On vidí úplne všetko presne, čo prežívate. On pozná každého jedného z vás úplne osobne. Lepšie ako vy sami seba. A možno doma zažívate to, že máte zlý vzťah s vašimi rodičmi. Možno v škole vaši priatelia sa ku vám nejak nepriznávajú a dávajú vás dole. Možno máte plno hejterov okolo vás a proste vás za všetko ničia. Alebo neviem čo, možno ste zranení z nejakého vzťahu, ktorým ste si prešli. Ale za toto všetko Boh zomrel a on dnes môže urobiť to, že môže sa každého jedného z nás dotknúť a môže premeniť naše srdce. A dovolme mu to urobiť. A prednedávno mi písalo jedno dievča, ktoré má asi 14 rokov a písalo mi, že pred pár mesiacmi chodila s jedným chlapcom a boli na nejakej party, boli sa radovať, zabávať a tam si tak trochu vypili obidvaja. A potom sa vyspala s tým chlapcom, potom ako bola opitá. A na druhý deň ju ten chlapec nechal. A ona bola z toho úplne dole, bola nešťastná, proste cítila sa neskutočne zneužitá. A ja som fakt nevedel, čo jej mám na to povedať. Povedala, že to povedala len mne a nejakej svojej najlepšej kamarátke. A jediné riešenie, ktoré som videl, je, že musím jej povedať to, čo Boh robí a ako ju vidí Boh. Nie to, čo ľudia hovoria. Keď som sa jej pýtal, že čo jej hovoria jej priatelia, jej kamaráti, čo jej hovoria jej rodičia, tak povedala, že v živote jej nikto nepovedal, že je krásna. V živote jej nikto nepovedal, že proste za niečo stojí, že na niečo má. A jednoducho jej rodičia, jej ocko jej nikdy nepovedal, že dcera moja si krásna a ja ťa ľúbim. A toto jej chýbalo, ona to potrebovala počuť, ona to hľadala v tomto svete a nenašla to aj tak. Ale ja som jej začal hovoriť to, ako ju vidí Boh. A ona hovorila, že úplne plakala pri tom, čo som jej hovoril. Čo Boh konal s jej srdcom, ako ju premieňal. Lebo Boh nám nehovorí, čo musíme robiť. Boh nám nehovorí, že za nič nestojíme. Boh hovorí, že my sme vzácni. A dokonca to, čo prišiel urobiť Ježiš na túto zem, bolo, že priniesol adoptívne synovstvo pre nás. A v liste Rímanom sa píše, list Rímanom je to 8:17. Lebo ste nedostali ducha otroctva, aby ste sa museli zase bať, ale dostali ste ducha adoptívneho synovstva, v ktorom voláme Abba, Otče. A sám duch spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Božie deti. Priatelia, my sme Božie deti, my sme deti toho najlepšieho ocka, toho, ktorý nás najviac ľúbi. To je úplne niečo brutál, čo je neskutočné, keď si to uvedomíme, keď to začneme žiť. A ja vás chcem tomu pozvať, až ste to ešte nikdy neurobili. Možno poďme to teraz skúsiť a budem vás viesť takou modlitbou a potom tam vzadu budem sa modliť ešte s pár modlitevníky. Môžete zvihnúť ruku, ktorí sa budete modliť? Ak ich vidíte, tak toto sú oni. A budú sa, ak chcete ísť tom ďalej, čo ste tu priniesli, tak môžeme ísť ďalej. A potom Vojta tu má také spoločenstvo, on vám o tom bude hovoriť. Ak viete, v tom, čo žijeme, nemôžeme byť sami. Keď sme sami, tak padneme sami. Ale keď žijeme v spoločenstve, tak máme ľudí, ktorí nás ťahajú. Drahý nebeský Ocko, ja ti veľmi ďakujem za každého jedného človeka, ktorý sem dnes prišiel. Ďakujem ti, že ty ho poznáš úplne osobne, intimne a že ho vôbec neodsudzuješ za to, čo urobil. Že si mu už dávno odpustil na kríži.
Ďaká ti, Ocko, že ty si náš otec, že my sme tvoje deti a že sa môžeme nazývať tvojimi deťmi, Pane. A my ti teraz otvárame svoje srdce a dávame tebe svoje srdce a túžime, aby naše srdce bolo u teba. Tam je v bezpečí, tam sa už nič nestane, tam nás nikto nezraní. Pane, a my dobrovoľne príjmame to, čo si pre nás urobil, že si nám odpustil hriechy a že si nám dal obrovskú milosť, ktorú môžeme žiť. A že môžeme žiť naozaj naplno a v šťastí. A že nie je nič, čo by nás mohlo odlúčiť od tvojej lásky, Pane. A že ty nás miluješ, keď robíme úplne hocičo, ty nás bezpodmienečne miluješ, Ocko. Ďakujem ti a prosím, nech je na tomto mieste uvoľnená sloboda v tvojom mene, Ježiš. Nech v mocnom mene zostúpia všetci svätí anjeli a nech sa nás dotýkajú, Pane. Pane, a prídi ty so svojím duchom a naplň každé jedno srdce, nech pretekáme tvojim duchom, nech šírime toto ďalej, Pane. Nech toto mesto, nech Olomouc je iným mestom, nech je premeneným mestom, Pane. Nech tu viac nemá miesto chudoba, nemá tu miesto strach, nemá tu miesto otroctva, ale to, že sme my, tvoje deti, Pane. Príď, Duchu Svätý, v mene Ježiš. Amen.